vítajte pri sledovaní zelených nápadov od ZSE. My si tu so Samom Kováčikom, vedátorom, sedíme na konári a je nám dobre. Čaká nás aj veľmi zaujímavá výzva. Budeme fúkať do veterných vrtuliek. Nepoj na mňa, ale... Ale ešte predtým mi Samo povedz, ako vzniká skleníkový efekt a prečo je taký nebezpečný pre naše životné prostredie? No, on vzniká kvôli tomu, že energia prichádza v trošku inej forme na Zem, ako sa ju snaží opustiť. To, čo za sebou vidíme, je viditeľné svetlo, ktoré prichádza zo Slnka, ktoré cez atmosféru viac menej bez problémov prejde. Potom sa to ale s energiou niečo stane a snaží sa opustiť Zem vo forme infračerveného žiarenia, ktorá je ale zachytávaná rôznymi zlúčeninami uhlíka. Keď nimi nasytíme atmosféru, tak vlastne energia nedokáže opustiť Zem a atmosféru postupne zohrieva. Po fyzikálnej stránke úplne jednoduchý a priamočiarý mechanizmus, ktorý ale, ako si povedala, môže byť veľmi nebezpečný. Takže musíme prestať so spaľovaním fosilných palív, aby sme spomalili aj globálne oteplovanie. Majú obnoviteľné zdroje energie aj nejaké svoje nevýhody? Každá má svoje, napríklad teda tie solárne panely pokrývajú nejakú plochu. Keď máš vodné elektrárne, tak potrebuješ, aby niekde tiekla voda dostatočne rýchlo a divoko, aby dokázala roztočiť turbíny. Obmedzíš tým napríklad pohyb rýb. Každé má svoje pre a proti, s tým, že sa snažíme, aby tie pre prevažovali a postupne teda, aby mohli úplne plnohodnotne nahradiť fosílne zdroje energie. A to sa stane? Takmer určite stane a dúfajme, že čím skôr. A my to môžeme podporiť tiež. Môžeme mať aj zelenú elektrínu už teraz ako obyvatelia bytoviek. Hoci v čom kde spočíva zelená elektrína? Vlastne si tým zaplatíš, že do takéhoto mixu energie, z ktorého potom čerpáš, je prihodené množstvo energie, ktorá bola vytvorená čisto. Čo sa potom môže využívať na to, aby sa tieto čisté zdroje ďalej rozvíjali. A my ideme tiež rozvíjať čisté zdroje teraz, pretože nás čaká veterná výzva. Pozdravujeme z Hamburgu. Budeme minútu fúkať do týchto vrtuliek a uvidíme, kto nafúka viac energie. Kto nafúka viac, tak. Tak, pripraviť sa, pozor, štart. 50 sekúnd. Nepoj na mňa, ale... Ja sa spojím, že odpadneš za chvíľku. Ja už som zarobila elektrínu na kávu. Ja na cestu domov. Ideme do finále. 9. Ja idem spätný chod. 2. 1. Stop! Super! A teraz čo? Ja mám 2900... 90. Neviem, čo to počíta. A ty máš 4000 toho istého. Ja som videl, že si prepalila úvod, takže som sa spoľahol na to, že to potom vypustíš. Ale ty si vyhral, tak dovol, aby som ti pogratulovala. Ďakujem, ďakujem. K veternej výzve. A teším sa, že ste sledovali zelené nápady. Pozrite si nás aj na budúce a nezabudnite si kliknúť na odber. S týmito zelenými nápadmi inšpirujeme, ako žiť lepšie a udržateľnejšie a šetrnejšie a zelenšie. A proste krajšie. Majte sa krásne. Čaute. Majte sa.